Vítajte. Prosím vás, usaďte sa, urobte si pohodlie, začíname. Čau, ty si tu nový? Čože? Pekná kára, z čoho je to? Prepáč. Nevadí. Rose. Kix. Yeah. Ahoj. Kto si? Ja byť Kix, ja havarovať. Ja musím dostať domov. Áno, a čo ja s tým? Rozi, potrebuje loď, musí sa dostať domov. Dobre, príďte o 3 dní pre dielňu. Maj sa, kámo. Čau. Ahoj. Ahoj.